Čaute všetci, dneska sme tu späť a dneska sme u ďalšieho videa. A toto video bude u ďalšieho Slitteria. Ideme na to, ideme na nejaký dobrý rekord. Ako minule. Nie, dajme, že 40 000, áno. Dajme 40 000. Binko. Počkaj. Wow, dobre. Chytli sme niekoho, super, teším sa. Jo. Dobre, tohoto si tu zaokrúhlime. Jo, získali sme ho, super. Jo, videli ste to? Videli ste to, tak to bola sranda. To bola srandička, hambička, srandička, hambička a tento už je dead, kamo. Dneska bude mať potravy. Jak ona je petarda. Tiffany, what you doing like a... Fúha. Poďme, jaj, sakra. Ešte budeme takí dlhí. Jo! Boli sme takí dlhí, že sme ich zaokrúhlili. Super, teším sa. Uhy. Super, teším sa. Wow. Tak to je sranda, že ty tu žerú tie potravy a ja ich všetkých zežerem. Ja všetkých týchto zežerem, túto bandu, tú bandu. Tento tu je trošku väčší a už ani není naživu. A poviem, už ani není naživu. Lebo je mŕtvý, Takže super. Či ešte dáme týchto, dobre, jo, dali sme ich. Dajme trošku ten menší kruh a preto tak zrýchlujem teraz. Tento je tu nejaký šialený, že ide 150 asi. Nie, wow, tak to bolo čestné. Tento sa volá Mr. King, takže máme tu veľa dobrého žradielka. Všetci teraz budú mŕtvi. Čak, dívajte, mám 4 v sebe. To je ako jeden ja. Wow. Keď teraz zomrem, tak sa naštvem. Áno, dobre. Dobre, fantastický, jo, to je srandička. Wahawi. Takže teraz ďalších zožereme. Ďalších veľkých zožereme, tak dajme ešte tohto dajme. Toto bude pre špeciálne. Keď, yes, hula. Tak toto je niečo fantastické. Vám poviem, že to je úžasné. Teším sa, že máme takéto hajskore. Dočkaj, nechaj mi, že nech si to zožerú. Dočkajte, tak to bolo čestné. No alebo nie, viete čo, zoberiem si to, ja však aj tak už budú mŕtvi. No, tak týchto troch veľkých, to je úplná petarda ich tam mať. Však nech to on zožere aj. Ja sa s tebou podelím, ale zase ja sa s tebou už nepodelím, ti poviem, lebo si dead. To je taká sranda, byť takýto veľký na jednom serveri a proste on je mŕtvý a to je veľká sranda vlastne. Všetkých tu zožrať a fúha. To je petarda úplne, že keď ste taký veľký a môžete zaokrúhliť celý tento veľký kruh. Však dívajte, keď ešte toto dávam, yes, tu máme, vieš, koľka tých veľkých? Tu máme asi 100 veľkých. 100 hentíkoných veľkých. 100 veľkých. To je úplne, že mega, však my tu máme celé stádo potravy. Normálne, že to je úžasné úplne. Dívajte na všetkých. Videli ste to? To čo je? To je taká sranda. Wow, ja že už do mňa narazí. Ja že už ma zožere. Počkaj, ešte týchto si tu zožerem, ešte túto potravu a potom už bude on dead. Takže ďakujem, že si tu prišiel. Takže ja ti veľmi ďakujem, že si išiel do môjho klubu a uvidíme sa na budúce s tebou. Takže čau a maj dobrú smrť. Rozlúčil som sa s ním ešte na poslednú chvíľku.
Dajme, že to bude takýto kruh. To bude veľká srandička, lebo ja som už mŕtvý a mal som 23 000. Je to srandička. Takže teraz som mám 23 000. Nie je to nič moc, takže poďme na to. Poďme ešte vyskúšať jedenkrát tak niečo. Ešte dajme, že jednu hru. Dajme ešte jednu hru. Jednu hru dajme. Tak teraz sme sa tu spavnili u nejakého veľkého. To je petarda. Úplne petarda. Takže díky, že ste to video pozerali a uvidím sa na budúcom videu. Čaute.